Čaute, moje meno je Gunfighter.sk a vítajte u prvého videa na mojom novom kanáli Gunfighter.sk Vlogs. Takže chcel by som vám ukázať, lebo veľa z vás sa pýtalo, že aký mám gaming setup, aký mám počítač a tak ďalej a tak ďalej. Takže chcel by som na to odpovedať. Takže neverili by ste mi, že cez čo natáčam svoj hlas, ale je to pravda, takže idem vám to ukázať, keď to budete vidieť. Takže s touto webkamerou, táto webkamera ani neslúži na zaregistrovanie hlasu, ale na hovory a tak ďalej, ale je to dosť dobrá webkamera, musíte to uznať, dosť dobre sa s tým natáča a má aj dosť dobrú kvalitu zvuku, ale vážne už plánujem si kúpiť nový mikrofón, presne. Takže tu mám svoj monitor 24 UHRPčka, je to Asus, teraz neviem presne model, ale je to Asus, môžete sa pozrieť, Asus, oh yeah. Takže tu mám svoj headset od THX Sound, vážne teraz neviem, je to meno, ale všetky komponenty budú v popisu videa. Takže neuveríte, ale tie gameplay, ktoré ja zahrám, tak s touto myškou a ešte dosť v nepohodlnom pozícii, takže takto to, moja ruka, takže takto to musím držať a takto hrám normálne. Teraz som prišiel skôr, tak ešte mám na sebe tú bundu. Bundu, takú mikinu. A s týmto hrám za 6 eur, neviem, skladať taký Canyon, či keď to vidíte, áno, vidíte. Takže tak, takže tu mám svoj počítač, kde sa renderujú videá cez čo robím. Takže tento počítač, keď môžete nájsť na mojom hlavnom kanáli, tam vpravo je tam napísané moje meno na Steam, na Origin a tam máte aj komponenty na čo sú v mojom počítači a tam je, že v čom renderujem a v čom natáčam hlas. Takže keď neviete, tak skúsim vám tak stručne povedať, keď sa ešte dobre pamätám. Takže procesor mám Intel i5 3570K, HDDčko mám 1 TB, RAMku mám 8 GB, a ja debil, teraz som si všimol, že presne, keď vidíte, asi nevidíte, lebo mám zapnuté toto flashlight, tak tam je, že RAM a tam sú moje komponenty, tak presne som na stránke, takže vám presne viem povedať. A mám tam Nvidia GTX 560 Ti. Editujem v Sony Vegas Pro 10 a natáčam video s Frapsom verziou 359 a natáčam hlas v Audacity. OK, takže tu je môj router, to asi vás tak moc nezaujíma. Takže tu mám svoj set, ktorý som si priniesol ešte vtedy po suteréne, jak som hovoril. Tak tento set, nie tu ovládam, nie. Toto si sem primontujem Toto dám trošku ďalej, to headset si dám na hlavu. A hrám tie Need for Speed hry, ale teraz nie len kvôli tomu, že chcel by som natočiť. A tu mám aj pedále, keď vidíte, presne, tu sú pedále. Takže toto by stačilo na toto video a mimochodom ste dosiahli 30 odberateľov na tento kanál, takže super. Pred 2 dňami či 3 dňami som urobil tento kanál už 30 odberateľov, čo je super. A na hlavnom kanáli už máme cez 160, čo je super. A viem vám ukázať, keď sa pozriete, tak keď budete vidieť, tak teraz presne sa mi zrenderovalo video. Bude to z Black Ops 2 a pokračujeme, ale dneska asi budú 2 videá na mojom hlavnom kanáli a toto ešte na vedľajšom kanáli. OK, takže toto by stačilo na video. Takže ďakujem za sledovanie videa. Keď sa vám páči, tak môžete dať like alebo odber a uvidíme sa v ďalšieho videa. Takže majte sa, čaute.